Ako sa majú moji misionári v tých ďalekých krajinách? Don Bosco, chceš to naozaj vedieť? Tak poď so mnou a uvidíš ich na vlastné oči. Naozaj? Áno, len poď, neboj sa. Čo je toto? Toto? To je predsa lietadlo. Ja som ti zabudla povedať, že ty vlastne teraz uvidíš aj budúcnosť. Neboj sa, nastúp si. Časom všetko pochopíš. Vítajte na palube. Zapnite si prosím pásy. Unikové východy tu nie sú. Ak vám bude hrozné napadnutie divou kusou, použite klietku, ktorá je za vami. Ale veď tu žiadna nie je. Prajeme vám príjemný let. Počkaj, stop! Ja pomodliť, vy potom chytiť. Vidíš, Janko? Toto dokážu tvoji misionári. Divosy teraz počúvajú Božie slovo a o živote, ktorý sa nekončí. Toto je naozaj super. Tak hop sa do lietadla. Ideme ďalej. Čo počúvate, veď nemáte pri telu žiadnu muzičku. Ale veď, Boží hlas počuť najmä v tichu. Aha. Vidíš toho misionára? Je ako ty, veselý, vždy usmiatý a príkladom pre mládež. Pozri, práve im rozpráva určite niečo o tebe. Ja teraz vidím svojich budúcich misionárov. Áno, presne tak. A uvidíš aj ďalších. Je všetko v poriadku? Dajete si kávu alebo čaj? Ďakujem, pani Letoška, ale nemáte tu na palube ruženec? Šajnec? Tak takú prosku sme tu ešte nemali. Nemáme. Ale ak vám mám poradiť, tak keď sa máme 10 prstov. 10 Pozor, prstov! padáme, padáme! Počkať. Ale veď, toto je Čína. Toto som už videl v jednom zo svojich snov. Tu na v Číne musia tvoji misionári pracovať tajne, keď je cirkev je prenasledovaná. Aha. Pozri správy, pozrime si ich. Samozvaný starosta Popradu Veľká poslal zatiaľ neoverenú správu, že Veľká vyhlasuje vojnu Číne. Prezident Číny preto nadviazal okamžité spojenie s Veľkou. Prosím? Moja nominal Mitsubishi a člen. Dostali sme informáciu, že vraj chcete napadnúť Čínu, je to pravda? Fúha, to tu všetci vedia. Tak no, áno, je to pravda. Práve idem napadnúť Čínu. Karate je to šiba. Mitsubishi. A uvedomujete si vy vôbec, koľko má obyvateľov Čína? Vyše 1,3 miliardy ľudí.
No, tak to je naozaj dosť. tá ťaťa na dňaň veľká. A koľko obyvateľov má tá vaša veľká? Veľká? No, asi takých 5000. Vysoc, čiek to hľadu vedíra. A vy sa chcete postaviť proti Veľkej Číne? No, počkajte. Fúha, tak to vlastne máte aj pravdu. Ja neviem, kde by sme toľkých Číňanov potom pochovali. Pre čínsku televíziu Dominika Kukulinová. Poprad veľká. Aj tam sú moji misionári. Áno, A pôjdeme sa aj tam pozrieť. poďme. Tak tu obliecáme Čínu a tu môžete vidieť jediný čínsky výrobok, ktorý vydržal viac než 1 rok. Ďakujeme, že ste leteli našou spoločnosťou vaše krídla. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia. Toto je Poprad veľká. Ale veď nikoho tu nevidím. Hej! Haló, kde ste? Poďte všetci. Máme málo času, chalani, poďte sem. Kde ste? Poďte, zoberte hneď a dajte už tam minútu, dobre? Dominika, poďte. Vidíš prvá služba, no? Ivanka, ty budeš tam sem, pán si poznať, nie? Tak sa to budeš naučiť. A ešte nie, poďte sem, poďte. Ešte to neznamená, no? Výborne, perfektne nám to ide, máme to niečo na jedenie, ale bez práce nie sú koláče, takže poďme. Haló? Nerušte ma. Mám len týždeň na to, aby sme pripravili tábor o Don Boscovi. Poďte, ešte stopnite prácu a zoráte sa tu na chvíli, áno? Poďte. A naučíme sa slova hymny, áno? Opakujte po mne. Zostaň s nami. Zostaň s nami. Patríš k nám, Don Bosco. Patríš k nám, Don Bosco. A teraz všetko odnova. Zostaň s nami. Patríš k nám, Don Bosco. Môžem tu zostať? Áno, Veľmi rád tu s vami zostanem. Cítim sa tu tak šťastný, ako doma.